Čaute, Igor mi dneska hovorí, že... Je čas sa k vám vyjadriť, vy zamindrákovanci. Ja by som sa chcel opýtať, úplne vám jebe na hlavu. Normálne fakt čakajte na to, kým si dá niekto nejaký post, alebo nejakú fotku, alebo nejaké reelsko, alebo ja neviem, jak sa tomu všetkomu povie, karusel, či čo to je. Normálne z tých cez 300 000 followerov, ktoré má Bianka, čo poď sem? Cez 300 000 followerov, ktoré má Bianka, normálne 100, 200, max 300, a to som prehnal. Čakajte v tých fejkových profiloch, alebo potom nejaké pri sebe ohrdnuté paničky, čo nemali 25 rokov sex, alebo jediný kamoš je pes, lebo z nikto sa s ním nebaví. Budem sa s vami tak to baví, presne, nebudeme sa tváriť, už nebudem nikomu. Nie, lebo tí ľudia nie sú milí, ani konštruktívni. Chlapci, ktorí tam píšete, že piča, ty rakovina a podobne, a potom po večeroch dávate plamienky a blesky a píšete, že či by nešla za 10 400 € robiť nejakú masáž, vy žebráci vyjebaní, napíšte to mne do správy, a ne je. Napíšte to mne do správy, či máte z toho nejaký lepší pocit. Ja viem, že by som to mal ignorovať a mal by som na to srať, lebo teraz všetci sa budete na tom honiť, že vyjadrenie a bude to zase zdieľať nejaká infludrbná alebo nejaké... je mi to jedno. Chcel by som sa opýtať, čo vás vedie k tomu? Tetušky, ujkovia, dievčatka, ohornuté dievčatá, ohornutí chlapci. Čakajte na to, že je tam 20, 30, 40, 50 pekných komentárov a vy musíte napísať, že piča. Alebo chudera, alebo že si chorá, potrebuješ na seba upozorňovať. Na čo ten Instagram, prosím vás, je? Na upozorňovanie na seba. A píše to človek, ktorého Instagram má výpovednú hodnotu, jeho IQ 0. Ja chápem, že po nejakom rozchode ste sa dali do dvoch skupín, že jedna ste išli na stranu bývalého priateľa, ktorým sme úplne v pohode a ja mu prajem najviac veľa úspechov, a druhá strana ste potom išli na tú Bianku a jedna aj druhá strana potrebujete nejakým spôsobom vždy na niekoho zaútočiť. Ale prečo to robíte tu? Prečo vždy čakáte na to, že môže byť akýkoľvek pekný post, aj tak tam potrebujete čo napísať. Boli sme na nejakom fotení, kde Boli sme na nejakom fotení, kde bolo téma sex a ten fucker. A vy tam napíšete, že či som nejaký 15-ročný kokot a že čo sa odo mňa očakáva, že keď mám na tričku sex. To tričko bolo tej dizajnerky, tej modnej návrhárke, ktoré my sme išli pomôcť preto, lebo bude mať nejakú prezentáciu. To nebolo to, že ja som si dal na tričko sex, lebo som ešte nikdy nejebal, ty idiot. Chápeš? Jak teraz Robo Pukač povedal v jednom podcaste, že najlepšie sa k vám nevyjadriť. Lenže to sa nedá. A mne nebude nikto tam písať na frérku, že ty piča, ty chudera, ty kurva, a potom po večeroch tam ponúkať finančné odmeny za jebanie, plamienky, blesky a neviem čo. Však napíšte to mne. Aby Bianka niečo pridala a mne tam potom zapípa 200 komentárov, kde vy vulgárne sa vyjadrujete k nejakému človeku. Jaké by bolo, keby ja som išiel na vaše profily, nemyslím teraz tie fejkové, ale tam, kde máte vy rodinu, psíka, mačku, ja by som vám začal písať, že chudera, chorá žena, alebo že hnus, rakovina. Alebo ty rakovina, vieš si predstaviť, že vieš si predstaviť, že toto ti je napísané na profil? Bez dôvodu? Len preto, že sa mi nepáčiš, alebo že si mi není sympatická, alebo sympatický, že vám jebe úplne? A hlavne je taká doba skurvená, že kedy sa to musel páť z očí v oči. Alebo niekto niekoho ohováral, potom ste sa prefackali a bol kľud. A teraz si všetci myslíte, že cez ten internet ste akože, že si môžete dovoliť čokoľvek. Môžete, samozrejme môžete, ale čo vám to dáva nejaký lepší pocit, akože teraz čo sa lepšie s tým spí, alebo tá staršia pani, čo sa vyjadri potom, čo máš, lepší deň máš. Pritom sa pozri, jak vyzeráš. A ja si to k tebe v živote nedovolím. Pritom by som ti mohol napísať také komentáre zakomplexované, že by si zrušila Instagram, a v živote to neurobím. Na čo to vy všetci robíte. Ona má tiež nejaké city, aj mňa už to vytáča, lebo ja som chlap, mne to je jedno, že na mňa napíše, že som škaredý, nosatý alebo vyžitý. Mne to nevadí, kľudne si to napíš, čo chceš, ale ona je citlivá osoba. Vy si to vôbec neuvedomujete, že keď napíšete niekomu, že ty rakovina, že sa o to môže dotknúť. Viete si predstaviť, že to bude robiť ja na vás, alebo na vaše deti, že si mali by ste sa nad sebou všetci zamyslieť. Nad tým všetkým, čo robíte, nad tými komentármi. Ja viem, že aj teda to si budete všetci preposielať na infodrbnú a na dráma z Instagramu a podobne. Nech sa páči. Lebo ja rozumiem, keď pridám niečo veľmi kontroverzné, alebo sme pridali v minulosti napríklad, ale pozrite sa na moje príspevky teraz. Ale niečo pekné z gymu, že u niekde chytím, však tak to ďalších... Ale to bolo... Ďalších 2000 ľudí to má na Instagrame podobne. Je veľmi zaujímavé, že pod tým párikom, od ktorého sme sa inšpirovali, sú samé pozitívne komenty a Lenže sme na Slovensku, takže budete všetci písať toto. Jak som povedal, ja viem, že... Ale ja keby som tam s 3 chlapmi a som tam, že ja neviem, ale ja som to ja len to ide o to, že čokoľvek človek pridá, vy máte pocit, že to môžete komentovať. My vieme, alebo Bianka vie, že je verejná osoba, ale ono sa to moc nehodí.
normálne zamyslel nad sebou aj to, čo robia niektoré